Takže čaute, minulé videjko, sme tu znova. Toto je pokračovanie, lebo sa na to nechcia zvyknúť. Nie, bolo to už priveľké, vieš? No, Koľko hodín? No do keľu, o 18, no do keľu, dobre, že sme to vypli. Poď musíme ísť rýchlo na zastávku. Turujeme. A čo robíš ešte len štvrt? Ako ste mohli vidieť v minulom diele, ešte raz ukáž na mňa. Pane Bože. Ja tam vidieť celého? Aha. No tak vidíte, sme si vymenili mikiny. Video bolo dlhé, tam si ho ukončili a ideme na pokračovanie. Vypadám ako lyžiar? Uj, to je hnilo, ty kokos. Hnilé jabko. Ty kokos, ja mám troch odoberateľov a chápeš to, môžeš všetci. Kedy bude ďalšie videjko? No, ty kokos, to skoro hovorí, že kedy bude ďalšie videjko. Už sú 2 videjka. Pôjdeme. Ty kokos, to je mikiny a aj trocha zima. A v tomto je teplo, ty kokos. Toto si môžem nechať, dobre? OK, znova výmena bunt. Nie, toto si nechám. A nie, toto je... Na zastávke sa vymeníme. A toto je dobré, bo tu mama, si môžeme postaviť o tom, môžeme sa Na zastávke, prosím. Môžeme sa nakamerovať. Ale na zastávke. Až na zastávke to vymeníme. Ale tu je to dobré, sa môžeme nakamerovať. A bude z nás vidno? Hadám. Ozaj, poď tam. Počkaj, ideš tu. Help me! Nemá vidno? Chcem to zistiť. Poďme až úplne na kraj. Aha. No konečne. Pokiaľ máš ten... Vietor, ďakujem ti. Ako môžeš mať kilometrovú buntu, mi povedz. Moja bundička je... Ty sa máš, to máš takú bundu, ty kokos, však aj tebe to je veľmi. Si tu zapína, ty kokos. Ježišmaria, on si tu zapína. Povedzte mi, prečo si to ten zvrť zapína? Však môže si byť teplúčko a to hnilé slnko. Slnko, zhasni sa! Ja nevidím. Ja potom nevidím. Čo si jak? OK, idem, berem mobile phone. Neviem, či ho došahnem. Dočiahnem ho. Aj, buď sa, ty hajzol. To je sexáž. Ideme. A sme tu znova, môžeme konečne svoju mikinu, ja si svoju teplú, ktorej sa... Ja si kúpim takú teplú. Lyžiarsku. Áno, v Kiku za 25 €. Koľko? 25 €. Čo? Čo môžem viesť? 25 €? Čo je to moc alebo málo? No jasne, že moc. Čo to stalo ty kokos 2 €, aké je to teplo. A to je to akurát. Kde si Kubu kúpil? Fúha, asi v Tesku. Nie, že v Tesku je. Učíňané. No, tak preto je to za 2 €. V Drahčiku sú jaké hnilé veci. To je po prvé a po druhé jaké drahé, ty kokos, ak to v Tesku sú lepšie a mnoho lacnejšie, čo lacnejšie. Ježiš, ty sa máš tým na bás.
Takže ako ste diváci mohli vidieť, prvá ste mali vymenené mikiny, ja som nemohol zniesť tú jeho mini bubuničku, má to už tú moju extrémne teplú bundu, ktoré bolo jak eskimak. Kokos, to čo bolo? Konečne vetor. Moje fúka vetrom. Mám zase auto sa spustene. Kamo, ale čo je to za akciu? Čo zase ja... Hej, Koľko aut? toto sa mi nesníva. Čo? To čo sú tu jaké autá hnilé? No, Samé autá, ešte aj druhé pakuje. To kde idú, hej, to máme nejakú akciu, alebo čo? A jak chcem prísť? jasné, Ford Fans v úroci, vieš čo? Kamo. Fiat. Viem, že Fiat je to konšitný. Čo je? Koľko to má? 6 minút? No, Kamo, kam teraz? ešte furt natáčaj. Nevypínaj povedzí, by som vidieť. To vypnem už asi. Však aj tak už to budeme iba krácať. Takže, čaute milí diváci, tu som si to videjko ukončil. A ďakujeme, že ste si ho pozreli. Lajkujte, komentujte a odoberajte.